milí bratia a milé sestry. Vy viete, ako sa máte modliť? Pavol apoštol hovorí, že nevieme, ako sa máme modliť, nevieme, za čo sa máme modliť. A možno by ste mu povedali, a prečo nie? Veď na tom nie je nič zlé, alebo nič ťažké. Veď modlíme sa za dobré veci. Ak je niekto chorý, no tak sa modlíme, aby ozdravil. Ak niekto prechádza ťažkým obdobím alebo krízou životnou, tak sa modlíme, aby sa čím skôr pominuli. Ak dieťa alebo vnuk ide na skúšku, modlíme sa, aby ju urobilo, že? Ak sa mu rysuje dobré zamestnanie, tak sa modlíme, aby ho dostal. Ak podniká alebo má vlastný biznis, no tak sa modlíme, aby sa mu v ňom darilo, aby všetko išlo dobre. A ak má jubileum, tak mu vinšujeme a vyprosujeme dlhý a spokojný život. Ale Pavol by nám povedal, a odkiaľ viete, že práve toto je dobré? Odkiaľ viete, že práve toto ten človek potrebuje? Všetci poznáme príbeh svätého Ignáca z Loyoli. Delová gula pri obliehaní Pamplóny mu rozdrvila nohu, strávil dlhý čas v nemocnici, tam zažil svoje obrátenie, svoju hlbokú premenu. Nebyť tohto zranenia, tak by pravdepodobne zomrel ako nejaký bezmenný žoldnier, kdesi na bojovom poli, nikdy by nebol svätý, možno by dnes bol zatratený v pekle. Všetci poznáte svätého Františka z Asisi. Príbeh jeho obrátenia začal vtedy, keď ako vojak pochodoval zo svojej mestskej armáde do boja, zažil porážku, bol zajatý, rok strávil v tmavom, studenom, mokrom väzení, kým za ňoho konečne zaplatili výkupné, vrátil sa domov, prekonal ťažkú chorobu, skoro umrel a tam sa zrodilo jeho obrátenie, tam sa zrodil jeho nový život. Nebyť toho, dnes nemáme žiadneho Františka z Asisi. Svätý Maximilián Kolbe, svätá Edita Štajnová boli väzňami koncentračného tábora. Zažili tam nepredstaviteľné utrpenie. Obidvaja nakoniec zomreli mučenickou smrťou. Ale nebyť toho, možno by sme dnes nemali žiadneho svätého Maximiliána, možno by nebola žiadna svätá Edita Štajnová. Terezia Veľká spomínala, že v jej živote sa vyskytovalo množstvo chorôb, ťažkostí a slabostí a že práve oni boli pre ňu veľmi užitočným nástrojom, ktorý ju naučil dôverovať Bohu, odovzdať sa úplne do Božej prozreteľnosti a dôverovať Božiu lásku. Svätý Charles de Foucault spomína, že vo svojom živote prežil množstvo kríz, krachov, pohrôm, a nakoniec Boh túto jeho vnútornú zlomenosť, vyprázdnenosť využil na to, aby sa dotkol jeho života a preniesol ho do krásy a nádhery nebeského kráľovstva, zjavil mu krásu Božieho života a on sa uchýlil na púšť, aby tam v púšti mohol byť už len s Bohom a prežívať už len túto nádheru. Ale nebyť tých predchádzajúcich ťažkostí, pravdepodobne by sme dnes nemali žiadneho svätého Charlesa de Foucaulta. A v Japonsku teraz prebieha proces svetorečenia Božieho služobníka Takashiho Nagaya, ktorý bol lekárom v Nagasaki, prežil výbuch atomovej bomby, zabila mu manželku, on sám do konca života trpel leukémiou a predsa táto skúsenosť sa pre ňo stala katalizátorom jeho premeny, jeho duchovného života. Kníh o láske, o milosrdenstve, o odpustení, ktoré dodnes inšpirujú milióny ľudí. Ja sa vás pýtam, modlili by ste sa za to, aby ste vy alebo vaši blízky zažili výbuch atomovej bomby? Aby vás trafil delostrelecký granát? Aby ste vo svojom živote mali choroby a slabosti? Alebo aby vás odvliekli do koncentračného tábora a tam ste zahynuli? Alebo aby ste strávili rok v zajatí a vo väzení a v beznádeji, či vás vôbec odtiaľ niekto niekedy dostane? Alebo by ste boli skôr ako apoštol Peter,
ktorý, keď mu Ježiš hovorí, že musí umrieť, tak mu hovorí: Pane, nech je toto ďaleko od teba, toto sa ti nesmie nikdy stať. A Ježiš mu v tej chvíli hovorí: Odiď odo mňa, Satan, lebo nemáš zmysel pre veci Božie, len pre veci ľudské. A práve na toto naráža apoštol Pavol, keď hovorí, že máme dva problémy. Prvým je nevedomosť. Nevieme, za čo sa máme modliť. Pri všetkej úcte netušíme, čo je lepšie a čo je prospešnejšie pre nás alebo pre druhých ľudí. A druhá vec je slabosť. Že máme v sebe prirodzenú túžbu, sklon modliť sa o to, čo je príjemné. A nepýtame sa, či je to užitočné alebo dobré. Modlíme sa o príjemné veci a modlíme sa, aby sme boli oslobodení od vecí, ktoré sú ťažké, tvrdé, pripadajú nám zlé, hoci práve oni môžu byť tým katalizátorom, ktorý nás katapultuje k nebu a k svetosti. Preto apoštol Pavol hovorí, že v tejto biednej situácii nám prichádza na pomoc Duch Svätý. Keby sme sa pýtali, akým spôsobom Duch Svätý prichádza na pomoc tejto našej slabosti, tak musíme najprv si pozrieť, čo má Pavol na mysli, keď hovorí, že Duch Svätý prichádza, aby sa v nás modlil nevysloviteľnými vzdychmi. Čo sú to tie vzdychy? Keď sa pozrieme o pár veršov vyššie, tak zistíme, že Pavol používa toto slovo vzdych 3-krát. Najprv hovorí, že celé stvorenie sa vzvíja akoby v pôrodných bolestiach a vzdychá naplnené túžbou, aby sa zjavili na svete Boží synovia a Božie dcéry a aby aj samo stvorenie malo účasť na slobode a sláve Božích detí. Potom hovorí, že my sami, ktorí už sme naplnení Duchom Svätým a mohli by sme povedať, že naša duša už je vykúpená a prenesená do nebeského kráľovstva, my sami vzdycháme túžbou, aby čím skôr bolo vykúpené aj naše telo. Aby aj ono bolo vzkriesené, premenené, zbožtené a aby sme mohli už navždy a naplno vstúpiť do nebeského kráľovstva. A tak chápeme, že keď Duch Svätý prichádza modliť sa v nás týmito vzdychmi, tak sú to vzdychy túžby. Túžby po Bohu, túžby po nebi. 3 kapitoly vyššie Pavol hovorí, že Duch Svätý prichádza do nášho života, aby v nás rozlieval Božiu lásku. To je presne ten spôsob, tá pomoc. Keď Duch Svätý nám dáva zažiť, aké to je v Božom svete, aké to je v nebi, v nebeskom kráľovstve. Dáva nám zažiť, aké to je, keď milujeme a Boh miluje nás. Dáva nám zažiť, aké to je, keď sme svätí v spoločenstve svätých, vo svetom Bohu, vo svetom Božom svete. A táto skúsenosť v nás prebudza presne túto túžbu. A táto túžba, táto dychtivosť je presne tým nevysloviteľným vzdychom, ktorým sa modlíme. Je to to, čo hovorí majster Eckhart, že znakom skutočného obrátenia, skutočnej viery, skutočne zrelého kresťanstva je, že už nechceme vôbec nič. A myslí tým nič pozemské. Je to to, čo hovorí už spomenutý Ignác z Loyoli, keď vraví: netúžim byť chorý, netúžim byť zdravý, netúžim byť bohatý, netúžim byť chudobný, netúžim byť živý, netúžim byť mŕtvý. Túžim len po jednej jedinej veci. Aby som mal podiel na tejto kráse a nádhere nebeského kráľovstva, ktorú vo mne odhaľuje a zjavuje Duch Svätý. A potom k tomu dodáva svätá Tereska z Lizie, keď hovorí: ja si volím všetko, čo chceš Ty, Bože. Inými slovami, volím si úplne všetko, čo pre mňa Boh pripraví, len nech mi to pomôže dosiahnuť tento jeden cieľ a naplniť túto jednu jedinú túžbu. Je mi jedno, či to bude výhra 100 miliónov eur alebo výbuch atomovej bomby nad susedovou záhradkou. Je mi srdečne jedno, či to bude zdravie alebo choroba. Je mi srdečne jedno, či to bude krásne manželstvo alebo naopak manželstvo naplnené krízami a vzájomnými zápasmi, ktoré nás takisto posúvajú ďalej. Je mi jedno, čo to bude.
Jej vlastný otec trpel psychickou chorobou. Aj ona bola nástrojom jeho svetosti. Dnes pána Martina, jej otca, spolu s jeho manželkou uctievame ako svätých manželov. Môžeme si dať otázku, čím by boli bez tejto choroby. Čím by Tereska bola bez skúsenosti, ktorú mala takto sprostredkovanie. Takže toto je modlitba. Modlitba túžby. Keď už nemáme v sebe žiadnu inú žiadosť, žiadnu inú túžbu, len túžime po Bohu a po nebi. Pavol hovorí, že táto túžba je nevysloviteľná. Pretože ako vyslovíte túžbu? Čím ju vyjadrite? A preto už starí cirkevní otcovia hovoria, že Duch Svätý nás takto vedie k dokonalej alebo vnútornej modlitbe. Modlitbe, ktorá už nemá žiadne slova. Nepotrebuje žiadne slova, ani sa nedá vtesnať do slov. Modlitba, ktorou sa modlí Duch Svätý v našom srdci a naše srdce v Duchu Svetom. Modlitba, v ktorej už za nič neprosíme, pretože máme len jednu prosbu, jednu túžbu po nebi a tá už nepotrebuje žiadne slova. Modlitba, v ktorej už dokonca ani nechválime a neoslavujeme Boha, pretože už sme sa posunuli kamsi ešte ďalej. K hlbokej jednote, k hlbokému spočinutiu Bohu. K tomu, čomu hovoríme kontemplatívna modlitba, zážitok Boha, skúsenosť Boha, nazeranie na Boha. A tak o nej hovorí apoštol Ján, že Boh je láska a kto ostáva v láske, ostáva v Bohu a Boh ostáva v ňom. A presne tejto modlitbe, vnútornej, hlbokej, mlčanlivej, kontemplatívnej, nás prichádza naučiť Duch Svätý. Ak by sme chceli Duchu Svätému napomôcť, vytvoriť priestor, podmienky na to, aby v nás mohol takto pôsobiť, tak moja rada znie Lectio Divina. 1000 rokov, možno viac ako 1000 rokov, 1500, 1800 rokov, stará modlitba, ktorá má korene v ranej cirkvi. Modlitba, ktorá nepochybne milióny ľudí priviedla k svetosti, k mystike, k skúsenosti Boha. Modlitba, o ktorej sa hovorí, že je nástrojom na vyrábanie svätých, alebo rebríkom, po ktorom ľudia vystupujú do neba. Venovali sme sa jej v našich katechézkach. Myslím, že celkom obšírne sme sa jej venovali aj v našom programe Zasľúbená zem. Kto ste ním prechádzali, kto nie, nájdete ho na mojej stránke na internete. Možno sme sa aj venovali aj v niektorých iných programoch, priznám sa, už si nespomínam, ale divil by som sa, keby nie. Pretože je to pravdepodobne ten najjednoduchší, najprostejší a najúčinnejší nástroj, ktorý máme všetci po ruke. Venujme sa aj každý deň, aspoň pol hodiny. Ak to môžete, kľudne aj hodinu. Hodina denne, to není veľa. A predsa môže v našom živote urobiť presne takéto zázraky. Tak nám prajem, aby sme tieto slová, ktoré dnes Pavol hovoril, stále viac zažívali na vlastnej koži. Aj so všetkou tou krásou, ktorú do našich životov prinášajú. Amen.